Viete, aký je rozdiel medzi nevestou pána Ježiša a medzi tými, ktorí tam budú sedieť ako, ako hostia na tej svadobnej baránkovej večeri? No nevesta pána Ježiša je zamilovaná do pána Ježiša a tí pozvaní uverili a prijali. To je rozdiel. Ako náhle ty si zamilovaný, zamilovaná do pána Ježiša Krista, okamžite sa radíš nielen medzi pozvaných, ale e, ty budeš sedieť pri ňom. Po jeho pravici. Tam budeš, tam budeš s ním sedieť. To je, to je vyznanie lásky. To je, to, to je niečo, čo ja vám veľké tajomstvo hovorím. To je, to je môj život, to, ja takto prežívam, aby ste nemysleli, že ja som citový nejaký človek, že citovo to prežívam. Ja to prežívam vierou, láskou. Samozrejme, že všetko je vyvážené. Moje, moja myseľ, moja vôľa aj moje city, ono sú so vyvážené. Nie je to, že ja som viac citový, alebo nie, ale aj city sú tam. Jednoducho, to je to zdravé, keď je to normálne, vyvážené a... A, a funguje to. Funguje to. Tu je moja manželka, mohla by aj sama povedať, ona, ona najlepšie vidí do môjho života a ona, ona môže vám povedať, že... že, že proste ja milujem pána Ježiša Krista. Ja, ja, ja to vyznávam. A tu je aj ona, môže povedať, že takmer není deň, keby som jej nevyznal, že ju milujem. A ešte mi nikdy nepovedala žena, že vieš čo, to mi už nehovorí, už mi to leze krkom. Chápete? Jednoducho... Lásky nikdy nie je dosť. A nikdy nie je navyše. Vnorte sa do tej lásky pána Ježiša Krista. A, a zamilujte si pána. A lúbajte si na. To znamená, to nie, nie že teraz fyzicky nejaký, vytváram si nejaké predstavy. Nie. To je. Ty, ty, tak sa blížiš k pánu Ježišovi Kristovi v takej dôvere a v takej láske, a to duch svatý to, to koná v tvojom živote, že naraz proste hovoríš veci, ktoré by si ty nikdy sám od seba nesmel povedať. Ne, ani by si si na to netrúfol. Ale naraz to hovoríš vo viere, hovoríš to v láske a v moci. A to je taká moc, že to hýbe vašim prostredím.